Drahí priatelia, vítam vás na dnešnom diskusnom stole. Dnes sme zvolili tému, ktorú môžem nazvať skutočne, že sviatočnú. Je to téma o knihe, ktorá zmenila život ľuďom po celom svete. Je encyklopédiou prapôvodných znalostí o svete, o spoločnosti, o človeku. Je veľkou oporou pri transformácii človeka, ale aj pri evolučnom raste našej spoločnosti. Témou dnešnej diskusie je kniha Alatra od autorky Anastasie Nových a informácia, že kniha Alatra je dostupná už aj v slovenskom jazyku. Našimi dnešnými hostiami sú dobrovoľníci Medzinárodného spoločenského hnutia Alatra, ktorí sa podieľali na vzniku slovenskej verzie knihy. A vítam teda medzi nami Betku, Alenku, Zuzku, Juraja a Jozefa. Vítajte, priatelia. Vítam aj vás, milí naši diváci, milí naši poslucháči, ktorí nás pravidelne sledujete a ďakujeme, že sa opäť zapojíte do vysielania cez vaše komentáre a aj prezdieľate toto vysielanie na sociálnych sieťach. Tentokrát budeme veľmi vďační, ak sa vo svojich komentároch s nami podelíte o tom, ako kniha Alatra zmenila váš život. Budeme veľmi radi, ak to pozdieľate s nami. A teraz by som poprosila Tomáša, nášho streamera, aby nám pustil video z Alatra TV, ktoré hovorí o našej dnešnej významnej téme. Z čoho pozostáva viditeľná a neviditeľná hmota? Ako je usporiadaný vesmír? A čo je ukryté v legendách afrických dogonov? Čo vedeli pradávne národy o duši človeka? Prečo prichádzame do tohto sveta? A aký svet sa nachádza za hranicami hmotnej reality? Zamysleli ste sa niekedy nad tým, čo sa stane po smrti fyzického tela? Čo je to subosobnosť? Kto naozaj som? Sú moje myšlienky skutočne moje? Odkiaľ prichádzajú? Odkiaľ prichádzajú? Pyramídy. Kto ich postavil? A prečo? Aká pravda bola utajovaná celé tisícročia pred našimi očami? Čo všetko vedeli pradávne civilizácie? A kam odišli? Existoval svet bez vojen? Kto nechce, aby sme o tom vedeli? Ako môžeme znovu a rýchlo vybudovať svet, v ktorom túžime žiť? Slobodný svet, kde sú ľudia, priatelia. Kde nikto nikomu nevládne. Tam, kde žijeme vo vzájomnej úcte a v prosperite. Ľudstvo je rodina. Svet, kde má život každej ľudskej bytosti najvyššiu hodnotu. Vďaka vzájomnej spolupráci ľudí sú tieto znalosti prastarých kultúr voľne dostupné v knihe Alatra v slovenskom jazyku. Pozoruhodné znalosti, meniace osudy ľudí z celého sveta. Tieto znalosti boli kedysi rozšírené po celej zemi a nebolo človeka, ktorý by ich nepoznal. Na konci tejto knihy nie je bodka, lebo osud ľudstva záleží od voľby každého z nás. Staré proroctvá na rôznych kontinentoch, v rôznych dobách, aj v rôznych náboženstvách vypovedali o tom, že v dnešnej dobe, v dobe globálnej epochálnej zmeny, sa objaví kniha. A táto kniha zmení svet. Bude silná v každom svojom slove, v každom svojom znaku. Vďaka informáciám, ktoré prinesie, ľudia stratia pochybnosti, stratia strach, a uvidia pravdu. Budú obnovené prapôvodné znalosti, povstanú z popola a sila, ktorú kniha nesie, naplní každého, kto s ňou príde do kontaktu. Je to knihou kniha Alatra? Pre mňa rozhodne áno. Veď posúďte sami. Ako vidíte na obrázku, kniha Alatra je studnicou prapôvodných znalostí a pravdy. Prináša živú vodu.
Ponamáha nám nájsť správny smer, ako sa vymaniť zo spotrebiteľských šablón zmýšľania. Je oporou, vďaka ktorej dokážeme rásť. Dokáže rásť naša osobnosť. Obsahuje 27 zrn pravdy, hoci v náboženstvách sú len dve. Na obrázku vidíte hrubý prerez tém, ktoré boli vo videu a ktoré sú veľmi podrobne rozpísané v knihe Alatra formou dialógu Anastasia Rigdena. Človek by mal chápať, že duchovné znalosti boli dané všetkým ľuďom. To je citát Anastasia Nových z knihy Alatra. A práve donesením znalostí z knihou Alatra sa spája veľa neobyčajných príbehov. Ako sa kniha dostala k človeku, ako sa postupne stáva človeku výborným a unikátnym spoločníkom. A milí naši hostia, mohli by ste sa teraz s nami podeliť, ako sa k vám dostali znalosti? Ako sa k vám dostala kniha Alatra? Podelte sa s nami, ako vám zmenili život, aký je ten váš príbeh. Tak poprosím Juraja, keby začal. Tak vydanie knihy Alatra ma zastihlo vo fáze života, nazval by som to takou fázou hľadania. Moje životné skúsenosti ma dovedli k poznaniu, že život, ktorý žijem, ma už ale nenaplňa. Tak som začal hľadať. Vyskúšal som rôzne ezoterické nejaké smery, ďalej orientálnu filozofiu, no všade mi niečo chýbalo. Potom som sa dostal k knihe 71, ktorá medzičasom vyšla v českom jazyku. Keď som si prečítal, našiel som tam veľmi veľa zaujímavého, našiel som tam to, čo mi chýbalo niekde inde. A potom som sa dozvedel, že v Brne sa chystá prezentácia alebo preprezentácia vydania knihy, českej verzie knihy Alatra. Robila to Svetlanka. Poznal som v Bratislave ľudí, ktorých oslovili knihy Sensei. A preto sme sa dohodli, že pôjdeme do Brna. Keď sme tam prišli, stretli sme tam samozrejme ďalší ľudí, ktorí sú účastní prezentácie. Bolo to veľmi super. Veľmi dobre sme sa tam cítili. Môžem povedať, že celá tá naša skupina sa mladila na takú vlnu, ako to nazývam, možno nejakého šťastia, radosti, že doteraz na tie chvíle spomínam. No a potom, keď kniha vyšla, prečítal som si ju a utvrdilo ma to v tom, že naozaj v tej knihe je napísané to, čo som celý život hľadal. Naviac, keďže na tom stretnutí sme sa zoznámili s ďalšími ľuďmi, ktorí tiež mali rovnaké zmýšľanie, začali sme sa stretávať, diskutovať a tým pádom môžem povedať, že od tej chvíle sa naozaj môj život zásadne zmenil. Asi toľko. Ďakujeme, Juraj. Alenka? Ja som sa ku knihe dostala cez môjho muža. On sa dostal ako prvý ku knihe Alatra. Vlastne tiež podobne ako Jurko. Začala som najprv čítať Sensia jednotku a chodila som proste za mužom a proste ja som mala taký, no, keď som niečo pochopila proste z tej knihy a proste prichádzala obrovská radosť. A chodila som za mužom a hovorila mu stále, pozri sa, toto tu je napísané. A on mi len odpovedal, áno, ja viem, ja som to čítal. A tak som vlastne prečítala všetky 4 knihy a potom som začala čítať vlastne Alatru. No, sú to, ako si aj hovorila ty, Renátka, proste v každom slove, tam je proste hĺbka poznania, ktorá vlastne človeka naplňa ozaj ako zvnútra. Vo vonkajšom svete sa u mňa vlastne nič nezmenilo, ale vlastne v tom vnútornom to je, no, slovami sa ťažko opisuje, čo človek cíti, keď vlastne pociťuje tú pravdu. A je to fakt zaujímavé, že ozaj človek pravdu cíti. A kniha Alatra je cenný poklad, ktorý nám je vlastne v týchto časoch daný. A ja poviem tak, že ani nie je dôležité, ako sa ku nej človek dostane, ale hlavne, že sa dostane. Za mňa toľko zatiaľ. Ďakujem. Alenka, to si veľmi pekne povedala, áno, pravdu cítiť. Vedka, aká je tvoja pravda? Aká bola tvoja cesta k znalostiam? Tak ja som sa zase ku knihám dostala prostredníctvom brata, ktorý mi knihu odporúčal, začala som ju čítať
A začala som samozrejme od jednotky, sensei 1, 2, 3, 4. Takže keď som sa už dostala k Alatre, tak už som poznala tvorbu Anastázie Nových. A dosť ma aj prekvapilo, že Alatra bola napísaná trošku iným spôsobom, ako už bolo povedané, ako rozhovor medzi Anastáziou a Rigdenom. No a potom, ale po prečítaní už aj Alatry, tak sme začali hľadať, že čo je to tá Alatra, kto to je, kde to je, kde by sme mohli nájsť ďalších ľudí, ktorí už knihu čítali, ktorí majú znalosti. No a tak sa stalo, že sme odišli do Kieva a jedného pekného večera sme tam zazvonili pri dverách koordinačného centra. Tam nám otvorili, vošli sme v počte 11 kusov a odtedy sme sa stali polovica rodiny v podstate súčasťou celej tejto krásnej skupiny, ktorá si hovorí Alatra, celého hnutia. No a samozrejme, že znalosti, ako my zmenili znalosti život, no zásadne a podstatne úplne od základu. Keď som začala aj chápať znalosti, nie len čítať, pretože po začiatku to bolo také množstvo takých dôležitých informácií, že človek si ich ani tak celkom neuvedomil, ale postupom času, keď už sa začali, keď som ich začala používať už aj v praxi, tak sa môj život začal úplne významne meniť. Zo života mi odchádzali ľudia rôzni, aj blízky dosť, ale zase prichádzali noví ľudia a sú napríklad so mnou až doteraz a radi sa stretneme a podobne. Ale čo som sa naučila, že najdôležitejšia je tá práca na sebe. Naučiť sa pracovať s myšlienkami a nezaoberať sa minulosťou, netočiť myšlienky v hlave, nezaoberať sa tým, že čo kto mne povedal, čo si kto mne myslí. A nakoniec som šťastná, že sa môžem podieľať aj na šírení znalostí prostredníctvom korektúr a prekladov a prispieť aspoň tou svojou maličkou čiastkou k tomuto krásnemu procesu a krásnej tvorbe. Ďakujem aj krásne. Áno, vidím tu komentár od Sonky Milovej, píše, že kniha je zmenila život, že je láskou, priateľkou, poradcom, spovedníkom, ale aj dôverníkom, učiteľom na duchovnej ceste. Ďakujeme za komentáre. Zuzka, ako to máš ty, tvoj príchod, znalosti do života? Tak ja som sa so znalostiami stretla prvýkrát pred 2 rokmi. Cerka tancovala v súbore a vedúca súboru mi vtedy podarovala knihu Sensei, jednotku, ktorú som prečítala. Viedli sme spolu nejaké spoločné debaty, témy sme rozvíjali, potom mi darovala knihu duchovných praktík a zavolala ma, vtedy bola v Bratislave prednáška, tak sme boli spolu. Musím povedať, že ma to veľmi zaujalo a naše rozhovory sa začali viac a viac prehlbovať. Nakoniec som si knihu Alatru objednala a veľa vecí som pochopila potom až v procese, keď som sa zapojila do projektov pre medzinárodné spoločenské hnutie, lebo tým, že človek 40 rokov nasáva nejaké tie kódy, nejaké tie veci zo systému, tak je niekedy ťažké prejsť alebo výjsť z tej komfortnej zóny a začať meniť, ako vraví Betka, seba. Znalosti mi priniesli veľmi veľa do života. Dá sa povedať, že vyskladal sa mi život na úplne iných hodnotách, ako som predtým žila. A možno taký jeden citát, ktorý ma hlboko zasiahol, by som teraz citovala. Keď cítiš dušu, udržuješ s ňou neustály pocitový kontakt, tak duchovné činy dôležité v živote, dobré skutky a pomoc druhým ľuďom prichádzajú tak,
ako by to pomáhal niekto zhora. Všetko do seba zapadá i vtedy, keď okolnosti nie sú na tvojej strane, ale predovšetkým cítiš a chápeš túto podporu na hlbokej vnútornej úrovni. A naozaj, Alatru som precítila až možno po treťom prečítaní a zapojení sa aktívne do projektov, pretože znalosti, tak ako sú napísané pre nás, teda pre bežného človeka, sú niekedy ťažko uchopiteľné. Ale tým, že človek začína na sebe pracovať a zistí, kto je, aký má cieľ, otázky, ktoré si pokladá v živote, prečo som tu, aký je môj zmysel života a iné, naozaj sa rozkrýli a zapadli do seba ako pucle. A som veľmi vďačná knihe Alatra, že spája ľudí po celom svete, že môžeme spolupracovať ako jeden tím a naša spolupráca je celosvetová, ako vidno aj na projekte Tvorivá spoločnosť. Áno, kniha Alatra spojila obrovské množstvo ľudí, môžem povedať, že milióny ľudí už dnes, ale ja by som sa ešte Jožka opýtala, že aká bola cesta Jožkova k znalostiam. Nech sa páči. Tak začnem od začiatku úplne, ako som sa dostal k znalostiam. Ja som sa vlastne dostal k znalostiam na masérskom stole, dá sa povedať. Mal som nejaké zdravotné problémy a dosť také vážne, tak som chodil k jednej pani fyzioterapeutke a tá mi odporúčala nejaké knihy, ktoré som, ako mi ich ona odporúčila, ja som si ich zakúpil a hneď som ich začal čítať. Dosť tej knihy ma ako ovplyvňovali v dobrom, len stále mi tam niečo chýbalo, ako aj Juraj hovoril na začiatku, stále som cítil, že niečo tam chýba proste. A už v tej dobe po prečítaní tých knih som zistil, že som sa trošku viac začal pozorovať a že je vo mne dosť takej agresivity, dosť nepokoja. A nevedel som si s tým dať sám ako rady. No, raz som išiel k tej pani fyzioterapeutke a viezol som len mamu. A mama vychádzala von a hovorí, že pani ťa volá ešte donútra, že má tam nejakú knihu má pre teba. Tak prišiel som tam, ona mi dala knihu Sensei 1, ale teda ešte vtedy nebola vydaná. A hovorí, že prečítajte si ju a čítajte pomaly. Nemusíte ju rýchlo čítať, pomaličky ju čítajte a snažte sa dodržiavať, čo tam je napísané. Tak som sa k tomu aj postavil. Pomaličky som ju začal čítať. Prišiel som, nepamätám sa už presne na ktorú stranu, možno strana 100, alebo ktorá to bola, a môj zdravotný stav sa rapidne zhoršil. Bol som za ňou a ešte ona mi povedala, však to je jednoduchá, ľahká kniha, tam nemôže byť problém. Tak prestal som čítať knihu Sensei ze Šambaly, prvý diel, ale googlil som a nejakým spôsobom som sa vygooglil úryvky z knihy Alatra a mňa veľmi, ani neviem prečo, veľmi ma oslovila tá časť, vlastne teraz je to prvá časť knihy, astrológia, hlavne krabia mlhovina a čierne diery. No a blížili sa Vianoce, tak viem, že vtedy nejako tá kniha vychádzala, tak som povedal synom, že by bolo dobre, keď mi chcú kúpiť nejaký darček, tak nech mi kúpia knihu Alatru pod stromček. Tak ja som dostal knihu Alatru pod stromček a začal som ako prvú, vlastne som prečítal knihu Alatra a ja som sa až potom postupne prekúsaval knihami Sensei 1, 2, 3 a pamätám sa na ten deň, keď som dočítal Sensei 4. Sedel som na terase, tiež som bol chorý, lebo som bol, no proste nejaké zdravotné problémy tam boli a sedel som a potom som len, ešte viem, že som sa pýtal ženy, že a čo ďalej? Teda knihy som prečítal a teraz a na konci knihy, predposledná strana sú telefónne čísla, dve. Tak som volal na jedno, nikto mi nezdvihol, volal som na druhé, tiež mi nikto nezdvihol. Samozrejme, po určitom čase mi volali naspäť postupne a dostal som kontakt z hodou okolností, ako Betka hovorila, je to tiež ako rodina Salajovcov a vlastne takýmto spôsobom som sa ja dostal, dá sa povedať, k medzinárodnému spoločenskému hnutiu Alatra,
aj takýmto spôsobom sa ku mne dostali znalosti. To je bolo za mňa v tejto otázke. Ďakujem, Jožko, áno. Ja s tebou absolútne súhlasím, moja cesta vlastne k Alatre bola v podstate cez knihu Alatra. Ani nie sensei, ale priamo. A možno veľa ľudí hovorí, že tam v úvode je troška astronómia, hviezdy. Niekto hovorí, že ťažšie témy, ale práve pre mňa to bolo to najkrajšie, čo som kedy čítala, pretože to je za mňa celý ten dar tej knihy, že neuveriteľne zložité veci vysvetľuje neuveriteľne jednoduchým a zrozumiteľným jazykom. Človek po tých informáciách má pocit, že absolútne všetkému rozumie. Takže ďakujem vám. A keď už hovorím o tej knihe Alatra, nedá mi neopýtať sa troška k tomu obsahu. Keby ste pozdielali, čo konkrétne z knihy Alatra vás konkrétne zaujalo, čo bolo pre vás také zásadné, čo vám, dá sa povedať, zmenilo vaše nazeranie na svet? Ktorá tá časť alebo ktorá téma? Juraj, nech sa páči. Tak celá kniha Alatra je po všetkých stránkach jedinečná. Ako je ťažké vybrať niečo, čo by sa dalo vypichnúť alebo čo by sa dalo zvýrazniť. No pre mňa konkrétne, keď by som teda mal si vybrať niečo, tak v podstate kniha Alatra mi dala odpovede na dve zásadné otázky. Prvá otázka je, že čo je zmyslom života. Hej, čiže to akože by som zvýraznil. Pochopil som, že zmyslom života je spojenie sa so svojou dušou, proste odchod do toho duchovného sveta. A druhou otázkou, ktorú by som, na ktorú som dostal odpoveď, bolo, že ako k tomuto cieľu dojsť. Proste pochopil som, že musím sa naučiť kontrolovať svoje myšlienky, musím sa naučiť robiť a pravidelne robiť teda všetky praktiky, všetky meditácie, ktoré boli v knižkách popísané. A tým pádom proste prehlbiť to pocitové vnímanie a takým spôsobom sa dopracovať k tomu cieľu, pre ktorý sme prišli na tento svet. Čiže asi toľko. Ďakujeme krásne, Alenka. Ako hovorí Jurko, že vlastne tak všetci, hej, že tam je vlastne cenné každé jedno slovo, ale mňa proste veľmi hneď od začiatku začnem, že zaujal prolog, vlastne úvod, kde je vlastne krik aniela a je to tak poeticky poňaté a tam je fakt ako veľa povedaného, teda čo mňa veľmi zaujalo, že ľudský rozum je kameňom úrazu, proste celou skalou, ktorá pred dušou stojí a vlastne je to ozaj pravda, lebo človek, no čo ma zaujalo vlastne bolo práve toto, že človek má duálnu podstatu. Proste, že má živočíšnu časť a má tú duchovnú zložku. A vlastne proste, no, toto, ako povedala Jurko, že tam je veľmi dôležité to, že v knihe Alatra sa píše konkrétne, čo a ako má človek spraviť, proste, aby sa dostal domov, aby sa dostal k Bohu, keďže človek nie je len telo a toto je pre mňa proste tiež to najdôležitejšie, najcennejšie. Ďakujem. Ďakujem, Alenka. Ak aj sledujete komentára, tak všetkým vám veľmi pekne ďakujem na krásne zdieľania sem dávate, že vlastne naozaj je, akú cenosť, akú hodnotu má pre vás kniha Alatra. Ja sa teda ďalej opýtam Vetky. Čo Vetku najviac zaujalo v knihe Alatra? No, v knihe ma zaujalo úplne všetko, pretože kniha má obrovský záber, čo sa týka tém, počnúť, čo bolo spomínané, astronómiou, znalosťami o duši, o smrti, o živote, o myšlienkach, o vedomí, o štyroch bytostiach a je tam aj veľa unikátnych poznatkov o histórii, o tom, ako pôsobí systém a podobne. Veľa týchto znalostí si ani človek tak celkom nedokáže uvedomiť, pretože napríklad ja som tam narazila na tému znakov a celkom dobre som nerozumela tomu, že prečo je táto téma tak veľmi podrobne a do detailov rozoberaná. A potom
keď som to čítala už niekoľkýkrát, tak som si začala uvedomovať, že aký tieto znaky majú obrovský význam. Ako na nás vlastne pôsobia. Napríklad znaky, ako sú Alatra, Pecipa, hviezda, kruh, kocka. Ale kniha hovorí aj o negatívnych znakoch. To sú všetky tie orly, levy, zbrane, meče, šípy, ktoré sa hojne vyskytujú hlavne na zástavách, na štandardách, na erboch. A prezentované sú hlavne na miestach, kde sa zhromažďuje veľa ľudí, ako sú kostoly, mešity, ašrámy. Proste na miestach, kde sú tieto znaky dobre viditeľné. A tu som pochopila, ako sme cez tieto znaky ovplyvňovaní. Pretože, ako sa hovorí v knihe, znak nepôsobí ako tabletka v priebehu pol hodiny. On pôsobí ako kvapka vody, ktorá dopadá na kameň. Keď tam dopadá týždeň, dva, pol roka, nič sa nestane. Ale keď bude na ten kameň dopadať niekoľko rokov, 10 ročí, 100 ročí, 1000 ročí, tak v tom kameni vyhlbí jamku. A presne takto na nás pôsobia znaky. Preto je aj veľmi dôležité o tomto vedieť, ako znaky pôsobia a vedieť, akými znakmi sa máme obklopovať. Pretože na nás majú naozaj obrovský vplyv. Krásne si to Betka povedala. Tiež som si spomenula, že ja keď som čítala knihu Alatra, mňa nesmierne zaujalo prirovnanie čiernych dier k imunitným bunkám v tele človeka. Pretože ja som, čo som dostupnú literatúru mala a ako som si to ako od detstva predstavovala, lebo som študovala všetky tie fotky, čo boli v časopisoch, že čierna diera vcucuje, že vcucuje všetko a pre mňa bolo úplne prevratné si uvedomiť, že to je celé možno aj úplne inak. A tam začalo aj moje bádanie. Zuzi, teba by som sa opýtala, čo ty hovoríš na to, že vlastne v knihe Alatra je prvýkrát zverejnená fotografia duše? Dokonca ako odchádza. Bolo to pre teba zaujímavé, alebo teda objavné? Určite vedomie bolo z toho unesené, keď som videla podrobnejšie rozpísané, čo sa deje s človekom, keď odchádza pri fyzickej smrti. A ako bolo povedané v knihe Alatra, má tak široký záber, že človek až po jej prečítaní dokáže precítiť a pochopiť určité veci vo svojom živote. A ja musím povedať, že za mňa práca na knihe Alatra znamenala spoznať pravdu a tá vás oslobodí. Presne ako povedal Ježiš niekedy dávno, pravda človeka dokáže neskutočne oslobodiť od otroctva tohto systému a žije voľne, slobodne, proste vyskladá si život. Tá sebareflexia je potom neskutočná. Je to studnica. Je to studnica múdrosti a keď človek zdokonalí sám seba, vyskladajú sa veci aj okolo neho. Krásne povedané. Ďakujeme pekne. Na záver ešte Jožka poprosíme. Tak, čo mňa zaujalo, ako som už spomenul na začiatku, mňa astrofyzika, čierne diery, ale poviem trošku ináč teraz. Ja som dlho nevedel pochopiť, ako mňa to zaujímalo, mne to pomohlo, ale prečo je na začiatku knihy Alatra astrofyzika spomínaná, planéty a tak ďalej. A vlastne až teraz, čím hlbšie prenikám do toho, tak vlastne od toho sa všetko odvíja. Od postavenia planét a vlastne v tej knihe je to aj to zoradenie, ako to ide po sebe. Všetky tie témy, ako sa tam rozoberajú. Pochopil som teraz, že zbytočne budem nad tým rozmýšľať, prečo je to tam tak, prečo je to tam, není to ináč poskladané, že niekoho to môže zaujať, to nie. Takže všetko je tam tak na tom správnom mieste, ja to môžem tak povedať. A tiež mi veľmi pomohlo, ako Betka spomínala tie znaky, a keď som napríklad poviem len obyčajný znak kríž, keď som
hľadal doma, kde všade je kríž, tak ja som si až potom uvedomil, prečo sa vlastne celý ten systém z tých oblých tvarov začal prekrúcať, alebo postupne sa to začalo, postupne začal prechádzať na tie hranaté tvary. Vlastne keď si zoberiem len kuchyňu, kúpeľňu, to je kríž na kríž, to je obkladačka, kde sa vlastne tie špáry, že takým ozaj prefikaným spôsobom tie aj negatívne znaky pôsobia na nás. Takže to ma tiež veľmi zaujalo a tiež ma veľmi zaujali tie znaky. Vlastne v knihe Alatra je, dá sa povedať, ja by som to povedal ako taká šablona, keď ja sa pozriem napríklad na egyptské pyramídy a tie znaky, ktoré sú tam, predtým to boli pre mňa postavy. Ale teraz, keď vidím ten znak, tam Ang, alebo ja neviem, ktorý, je tam Ibis a proste tam, keď sa na to človek pozrie, tak už začína tomu trošku chápať, že čo nám chceli vlastne tie dávnejšie civilizácie odkázať týmito znakmi. Takže to mňa tak veľmi zaujalo a hlavne ja som ako veľký fanúšik podobenstiev a mám veľmi rád podobenstva a tam sú ozaj podobenstva, ktoré, nad ktorým je naozaj potrebné zamysliť. Toľko za mňa. Povedal si to, Jožko, krásne, tak si mi priviedol myšlienky. Sme teraz nedávno sme chystali konferenciu Pravda o Anunnakoch a presne som, a ja sama som hľadala veľmi veľa informácií o tom, ako je vlastne hviezdny systém Orion a Sirius prepojený s nami, prečo sú pyramídy aj na megality na Zemi orientované rovna na Sirius, Orion. Študovali sme denderský zverokruh a vlastne všade sú tam odkazy do hviezd, na ľudí a bytosti teda do hviezd. Tak tiež som si uvedomila, že tá kniha začala asi tým najdôležitejším, kde máme hľadať odpovede. Kto sme, aký je náš zmysel života a kam smerujeme. Takže ďakujem ti, že si to spomenul, lebo táto otázka aj vo mne šla veľmi dlho, prečo kniha Alatra začína astrofyzikou. A paradoxne odpoveď som našla teraz, keď sme vlastne chystali kaleidoskop faktov, pravda o Anunnakoch, že tam treba hľadať tie prvotné odpovede. Tak vám ďakujem krásne a prešla by som teraz do druhej časti, lebo milí diváci, vlastne sedia tu ľudia, ktorí sa aktívne podielali na preložení knihy Alatra, ruského originálu do slovenského jazyka. A ja sa vás chcem, priatelia, opýtať, v úvode, keď sa vlastne začala kniha prekladať, bolo veľmi veľa diskusí, že prečo vlastne sa prekladá kniha Alatra do slovenčiny, keď už je v českom jazyku. Tak ja sa chcem opýtať možno Juraja, že čo pre teba bola aj taká vnútorná motivácia, prečo si sa pridal k prekladom a podľa teba, prečo je veľmi dôležité mať knihu Alatra aj v slovenskom jazyku? Tak to, že treba vytvoriť slovenský preklad knihy, som pochopil po skúsenosti s mojou dcerou. Má 17 rokov a ona už nezažila náš spoločný československý štát. Tým pádom nemala možnosť, tak ako my starší, sledovať programy v češtine, čítať české knižky. Pre mňa napríklad není rozdiel, či čítam tú českú alebo slovenskú knižku, ja už si to ani nevedom. Ale hovorím, tá skúsenosť bola v tom, že ona sa celkom zaujíma o históriu, no a vieme, čo v školách sa učí o histórii, o našej histórii. Čiže povedal som si, nech sa skúsi pozrieť na tú históriu aj z trošku iného uhlu pohľadu. A doporučil som jej knižku Sensei 4. Zobrala si, že si ju prečíta. No, po pár dňoch mi ju vrátila s tým, že veľmi rada by si to čítala, ale že je to pre ňu veľmi ťažké, že nerozumie niektorým slovám a no, proste, že sa cez to dosť ťažko prehrýza. No a vtedy som pochopil, že keď chceme, aby tie znalosti, ktoré naozaj menia život človeka, sa dostali aj k tejto mladšej generácii, proste je nutné, aby tá kniha sa preložila aj do slovenčiny. Čiže to je moje pochopenie. Ďakujeme. Aj ale keď sme sa pripravovali na toto vysielanie, Alenka spomínala, že tiež mala podobnú skúsenosť, tak možno Alenka, keby si aj ty k tomu niečo povedala. Áno, u mňa to bolo podobné, takisto, že vlastne asi pred 4 rokmi ja som dcere dala z novín prečítať taký zaujímavý článok, ktorý proste som si tak myslela, že by aj ju mohol zaujať.
ale ona to ani nedočítala, lebo tiež, ako Jurko povedal, vlastne ona nerozumela tým českým slovám. Takže je proste podľa mňa veľmi dôležité, teda ako bolo veľmi dôležité toto rozhodnutie, že sa kniha preložila do slovenského jazyka, aby hlavne aj tá mladá generácia, vlastne všetci ľudia, aby sa vlastne dostali ku znalostiam. A som veľmi rada, že sa to vlastne preložilo. A ešte chcem poďakovať aj tým ľuďom, ktorí tu dnes nie sú. Lebo ja poviem za seba, ja nie som až taký ruštinár, prekladateľ, ja som sa skôr na tých korektúrach podielala. Ale sú tu ešte, boli teda ako s nami ďalší ľudia, ktorí sú tu dnes nie. Takže ďakujem všetkým, ktorí sa podielali. Ďakujeme krásne. Ja sa chcem opýtať, tu nás sa na mňa usmiela Zuzka s Betkou. Ja som, nepodielala som sa priamo na preklade, ale vlastne chystám ešte aj prapôvodnú fyziku a latra. Tam som pochopila, že ten proces celkových korektúr je veľmi zaujímavý. Že je celkom niekedy veľmi zaujímavé dospieť k tomu najsprávnejšiemu slovíčku. A častokrát je vlastne názor každý dôležitý a naozaj každý má tú váhu. A vzniká často pri týchto, pri korektorovaní, dochádza aj vtipným, ale povedzme aj k odlišným nejakým názorovým výmenám. A ja sa chcem opýtať, že či by ste sa mohli podeliť, ako ste tento proces zvládali vy. Kniha Alatra je veľmi hlboká, veľmi dlhá. Bola to niekoľkomesačná práca. Ako sa vám spolupracovalo v týme na korektúrach? Betka, nech sa páči. Tak spolupráca bola veľmi zaujímavá, pretože samozrejme pri takomto type prekladu je... Asi prekladu, my sme skôr robili korektúry, pretože kniha už bola preložená. Ale korektúry boli nevyhnutné, pretože kniha obsahuje prapôvodné znalosti a prapôvodné znalosti sa musia odovzdávať skupinovo. Nemôže ich odovzdávať jeden človek. Nemôže si jeden človek zobrať na seba takú obrovskú zodpovednosť, že to odovzdá sám. Pretože prapôvodné znalosti sa už aj v minulosti odovzdávali tým spôsobom, že v skupinách. Bolo to tak napríklad aj u gnostikov, bolo to tak u afrických kmeňov, u aborigénov v Austrálii, ale aj u amerických indiánov. Takže vždy je to tímová práca. Musí to byť proste tímová práca, aby sa neporobili zámeny. No a táto práca je vždy zaujímavá, pretože ego samozrejme máme všetci a každý sa snaží spraviť ten preklad alebo tú korektúru úplne najlepšie, ako vie, lenže potom príde korektor a koľkokrát sa mi aj mne stalo, že keď som videla tie opravy, tie návrhy, tak som len neveriacky pozerala, že aha, no, ja som asi úplne hlúpa, ja to vlastne ani neviem. A potom prišla ďalšia časť, že a na čo to vôbec robíš, úplne pochybnosti, veď ty to nevieš robiť, rob niečo iné, alebo najlepšie, že nerob vôbec nič. No, ale toto bolo na začiatku. Samozrejme, že tieto hrany sa musia obrusiť, pretože by to človek vôbec nemohol robiť, vôbec by sa toho nemohol zúčastňovať, keby sa nevedel prispôsobiť aj ostatným názorom. A potom postupom času som zistila, že tie návrhy sú celkom dobré, veď to je oveľa lepšie, ako som to mala napríklad ja spravené. A nakoniec z toho vždy vyšiel veľmi pekný text. Takže samozrejme sú také nejaké slova alebo slovné spojenia, kde sa celkom nezhodneme. No a dochádza aj k situáciám, že treba hlasovať napríklad o niektorých veciach. No a keď sme párny počet a nevieme sa navzájom prehlasovať, tak sa prijíma pôvodný preklad. Robíme to takto, pretože niekedy nás je na tom hovore, sme 4 a 5, niekedy sme bývali aj 6, takže
musíme sa, nakoniec sa musíme na niečom dohodnúť a nejako to celé uzatvoriť. Takže a potom tam ešte samozrejme hrá rolu taká vec, že každý z nás má nejakú slovnú zásobu, pochádzame z rôznych častí Slovenska. Samozrejme, že inak sa vyjadrujú ľudia zo stredného Slovenska, ktorí majú ľubozvučnú slovenčinu a inak ja s mojou tvrdou bratislavčinou. Takže naráža sa pri prekladoch na všeličo, aj pri korektúrach, narážame na slová, ktoré nemajú napríklad slovenský ekvivalent. Napríklad len nedávno sme sa tak zaoberali slovom istina, ktoré prekladáme ako pravda, ale Rusi majú aj slovo istina, majú aj slovo pravda. My máme len slovo pravda. Istinu vieme, my prekladáme ako pravda, ale to je pravda, o ktorej sa nepochybuje v podstate, ale my to vieme povedať len takto opisne, nevieme to povedať jedným slovom. Takže na takéto všelijaké veci narážame, ale pri tomto preklade človek sa aj veľa dozvie a je to veľmi prínosné, pretože v tých prekladoch naozaj sa dozvieme informácie, ktoré nie sú nikde inde, napríklad pri prekladoch aj relácií s Igorom Michajlovičom. Ale veľa toho bolo aj pri korektúrach knihy Alatra. Ďakujeme, Betka, krásne. Áno, je to pravda. Chcem zdôrazniť, že naozaj tú prácu všetko robia dobrovoľníci vo svojom voľnom čase, ako dobrovoľníci MSH Alatra. A Zuzka, teba sa ešte opýtam, čo tebe dala táto spolupráca na korektúra knihy Alatra? Ja by som chcela povedať každému človeku, ktorý sa chce pridať k nejakému projektu a počúva tie hlavy v hlave. Hlasy v hlave, nevieš to, nepoznáš, nedokážeš, čo tam budeš zavádzať a iné veci, lebo ku korektúram som sa pridala už dosť neskoro, dá sa povedať, v druhej časti knihy, ale za seba to bolo asi najlepšie rozhodnutie, aké som robila. Neskutočný kolektív, ktorý podporoval, pomáhal, naozaj, keď bol nejaký problém, vždy sa to riešilo s chladnou hlavou, pri zemi, aby neboli zámeny, dokonca používali sa rôzne slovníky, alebo sa oslovovali ľudia, ktorí žijú v Rusku, ako aby to bolo čo najbližšie k originálu, aby tam neboli teda zámeny, alebo sa písalo jazykovednému ústavu. Proste urobila sa naozaj kopa práce. A čo sa týka kolektívu, bol neskutočný. Odporúčam každému zažiť nejaký projekt, kedy vyskladá sám seba, a pretože každý máme nejaký talent, ktorý vieme poskytnúť pre iných, poskytnúť pre vyšší cieľ. A kniha Alatra, to bolo niečo neskutočné pre mňa. Naozaj, čo sa týka nielen pocitov, ale aj vedomostne. A vyskladalo sa mi toľko vecí, dokonca niekedy pri korektúre som zistila, že nekontrolujem text, ale hltám to slova už tretíkrát, dajme tomu tú stranu. Sú tam nádherné pasáže a možno takú anekdotu alebo takú reálnu vec, ktorú som pocítila, že naozaj, že dá sa to, aj keď to nejde. Kedy som nemala pripojenie na internet a bola som pripnutá na mobile, na dátach a už proste po celom dni, večer, niekedy tí korektúry boli 3-4 hodiny, naozaj, že človek je niekedy unavený fyzicky, nedáva to a teraz padne vám technika, pripnutá na mobile a už vrajím, proste nepripojím sa dneska a úplne akože všetko je tak, ako nemá byť a vtedy príde taká podpora naozaj od toho kolektívu, že vieš čo, tak my ti ten text budeme prečítavať. 3 hodiny mi prečítavali korektúry, opravy, ktoré boli potrebné urobiť. Proste vás to dá úplne do takej vlny lásky. Taká podpora neskutočná. Je to niečo úžasné pracovať na projektoch, kde sa nejde cez hlavu, ale kde sa ide naozaj cez srdce. Odporúčam to každému.
Krásne, Zuzian. Potvrdzujem, že jedna vec sú duchovné praktiky a meditácia a ďalšia vec je zapojiť sa do projektov, kde človek si môže overiť, ako dokáže žiť celú tú teóriu a vlastne pracovať vlastne s druhými ľuďmi. A máme tu ešte Jožka. Ja by som ešte chcela Jožka osloviť. Áno, Alenka, nech sa páči. Alenka, chcela by si niečo? Áno, áno. Až by som mohla ešte v krátkosti, tiež ma teraz napadlo, že vlastne čo bolo také ozaj pre mňa, ako aj Zuzka hovorila, potešujúce. My sme napríklad hľadali jedno slovíčko, nemohli sme nájsť ten význam správny. Aj 15 minút, akože dosť dlhý čas a potom Betka, alebo proste Jurko, alebo Zuzka, proste niekto ho proste niekde našiel ten správny výraz toho slovička, tak ja to poviem tak, že ako ozaj taká skutočná, spoločná radosť z toho, že áno, toto je presne to slovo, ktoré sme hľadali. Takže len toľko, že ozaj je to na tej pocitovej úrovni je to niečo pekné proste tá robota. Tiež ako Zuzka hovorí, že som tiež rada, že som sa pridala, tiež už aj neskôršie, ale každému odporúčam. Ďakujem. Ďakujem vám pekne za doplnenie. A hneď vedľa teba slovím Jožka, pretože jedna vec je knihu preložiť, ale knihu treba aj vydať. Jožko sa práve podujal na to zastrešiť to vydávanie knihy. Tak Jožko, možno podiel sa, čo ťa vôbec k tomu viedlo a možno keby si nám niečo o tej ceste k vydaniu knihy povedal. No, tak keď budem úprimný, tak určite som si to takto nepredstavoval, že bude nejaké vydavateľstvo. Ako úprimne prvá myšlienka bola len proste to podporiť finančne, poviem tak. A niekto druhý nech to vydá. Ako tá zodpovednosť nech je nad niekom druhom, ja dám len to, čo bude treba. A to bol taký prvý impuls. Ale prvý impuls prišiel, keď budem konkrétny, ale začnem trošku ešte do histórie, aby sme nezabudli. Myslím si, že tu treba spomenúť jedného človeka, ktorý tú knihu vlastne preložil sám, bez akéhokoľvek podnetu proste. Janko, patrí mu veľká vďaka, ktorý vlastne položil také hlavné piliere, na ktorých sa potom stávalo pri všetkých tých korektúrach. Takže to meno myslím si, že tu treba, aby odznelo Janko Vozár, že treba mu poďakovať za to, že spravil vlastne on prvý ten impuls. No a keď sa vrátim k tomu, ako k tej mojej ceste, bolo to zhodou okolností na ceste z Valašského Medzižiči minulý rok po tom prvom otvorení hraníc, keď sme mali ako MSH Alatra stretnutie, tak viezli sme sa, bol s nami ešte kamarát Štefan a ten spomínal, že Anastázia Nových napísala nejaký dopis. Ja som to zle pochopil. Vlastne Anastázia Nových napísala dopis v roku 2014 a ja som to pochopil tak, že ho napísala nedávno, pred mesiacom, ako minulý rok, teda pred rokom a pol. No a to vo mne začalo tak rezonovať, že ozaj treba niečo spraviť. Že už porozprával som toho už dosť, takže treba už nejaký konkrétny čin. Tak to bol ten prvý impuls k tomu, že by bolo dobré tú knihu Alatra, teda knihu Alatra vydať v slovenčine. Potom nasledovali rôzne, ja to poviem tak, sedenia, kde sa to rozhodnutie stále prehlbovalo, až prišlo k tomu, že som musel spraviť to rozhodnutie a som rád, že som ho urobil, že sa založilo vydavateľstvo Bielý Lotos. A vlastne, keď sa dostaneme aj k tej otázke, kde si knihu Alatra v papierovej podobe alebo v tlačenej forme môžete zabezpečiť, je to na webe alatrabook.sk a bielylotos.sk. No, vlastne kniha sa, keď budem úprimný, chceli sme ho vydať do Vianoc minulého roku. Dosť sa na nej finišovalo, nakoniec prišla do toho taká milá udalosť, ktorá sa udiala 20. decembra, kde sa vlastne všetky prekladateľské sily vrhli k tomu, že bolo treba začať pracovať na konferencii 20. decembra, ktorá sa konala minulý rok. Takže
povedali sme si, áno, pár rokov tá kniha tu nebola, už ten nejaký mesiac, dva vydrží, tak až nakoniec sa to vlastne dostalo do tej fázy, že knihu som poslal na dotlače, myslím, že to bolo koncom apríla, už si to presne nepamätám, len pamätám si na tú jednu vec, že taký kameň mi padol zo srdca, hlavne v tých posledných fázach, do ničoho už nesahaj, nešiahaj proste, nechaj to tak, ako to je, len nech to už odíde, bude všetko v poriadku. Odišlo to, také uvoľnenie prišlo, po dvoch dňoch telefonát, samozrejme z tlačiarni. Je tam fotka duše, ktorá je na úplne inom type papiera, ako je celá kniha. A volajú mi z tlačiarne, že jednoducho, že na tej 83. 84. strane, pamätám si to doteraz, to technicky nejde vydať, vytlačiť. Proste ten typ papiera tam nejde, musí to byť buď na strane, ako je v českej, 81, 82, alebo potom na strane 85, 86. Čiže ja som 3 čtvrte roka pracoval s tým textom, alebo spolu s Jurajom sme dosť na tom robili, aby sme to tam nejako napasovali. Nakoniec behom pár hodín som musel celú knihu tú čas prerobiť, prehádzať, dohodli sme sa, aby to trošku pasovalo tomu textu. Udoslali sme to v poriadku všetko. Za týždeň ďalší telefonát z tlačiarni. Volali mi, že proste kniha slovenská má o 23 strán viac ako česká. No a on, pán v tlačiarni, objednal papier, ktorý je vlastne ešte kvalitnejší, ako sa používal doteraz. No, ale samozrejme, keď to poskladali knihu, zistili, že je o 2 mm tenšia, ako je česká kniha. Hovoríme, že to je v poriadku, to je dobre. No, to si vymyslíte, ale vlastne všetky tie veci, tú obálku a všetko to, čo používame, tak vlastne ten znak Alatra na tej titulnej strane sa vám posunie o 2 mm k okraju a vlastne, no, bude to, nebude to dobre vyzerať. Takže to bola tiež taká vec, ktorá bola vlastne treba vyriešiť. Takže to bola tá cesta. No, to je všetko, čo som to musel. Ďakujeme krásne a ja ešte teda doplním, keď si už hovoril Jankovi, ja by som ešte chcela spomenúť, že vlastne do vysielania aj proste nevždy všetci môžu prísť, tak ešte chceme určite pozdraviť aj Arnoštku, nie, chceme pozdraviť Alicku, Juditku, možno ak si niekoho spomeniete ešte vlastne, ktorí sa veľmi podielali na prekladoch knihy, to sme vďační a veľká vďaka všetkým, kto sa akokoľvek podielal akýmkoľvek činom. A ja by som chcela ešte na záver vlastne vám položiť jednu otázku, možno ak jeden z vás odpovie, pretože keď si uvedomíme, kniha Alatra bola hlavným spúšťačom, bola to hlavnou silou, bola hlavným impulzom, ktorá vlastne spustila obrovskú vlnu konania po celom svete. A vlastne táto kniha viedla k tomu, že vôbec vzniklo medzinárodné spoločenské hnutie Alatra. Dnes sú to už milióny ľudí, skutočne milióny ľudí po celom svete, ktorí vlastne na základe knihy Alatra už konajú. A to v rôznych oblastiach, v rôznych projektoch. Keď sa pozriete na rôzne stránky, máme stránky alatra.tv, alatra.org, geocenter.info, alatrascience.org, či už najväčší nosný projekt vlajkový MSH Alatra, alatraunites.com. To sú všetko rôzne projekty, aj ešte o mnoho viac, ktoré robia dobrovoľníci, pretože to robia z lásky k ľuďom. A možno sa vás chcem opýtať, či jeden z vás by možno vedel povedať, odpovedať na otázku, že prečo je vlastne tak dôležité sa zapojiť, prečo je dôležité sa pridať k tým projektom, čo to môže človeku vôbec vnútorne dať a aký to má vlastne význam aj pre celé ľudstvo, že nás bude viac a viac a budeme šíriť informácie o týchto projektoch, najmä o projekte Tvorivá spoločnosť. Mal by chodne kto odpovedať? Tak môžem aj ja. Ja si myslím, že je veľmi dôležité, aby sa ľudia pridali. Je jedno k akému projektu. A na vlastne Alatra TV, vlastne tam je neskutočne veľa projektov a ja si myslím, že ozaj je tam, či je to už psychológia, či je to geocenter proste, ale no, spomeniem, čo je vlastne také pre mňa veľmi významné a potešujúce, je to, že vlastne sa robia tieto online konferencie
A nedávno vlastne sa konala konferencia 20. marca. A vlastne je to konferencia, ktorá proste je veľkolepá, poviem tak. A názov je Tvorivá spoločnosť, o čom snívali proroci. Takže všetkých ľudí pozývam, aby si pozreli vlastne na Alatra TV tieto konferencie, ktoré sa pripravujú a pripravujú ich pre ľudí, obyčajne ľudia. A ešte chcem podotknúť len na margo tohoto všetkého, že my, čo sme prekladali túto knihu, alebo teda sa podielali na tom preklade, ani jeden z nás nie je prekladateľ. Takže nebojte sa a pridajte sa do projektov. Je to krásna spolupráca a je to radosť. Ďakujem. Až môžem ešte, ja by som niečo k tomu povedal. Vlastne kniha Alatra je taký začiatok. Pokračovanie knihy Alatra by som povedal, že je program predača vedomie a osobnosť. A podľa mňa, to je môj osobný názor, teraz konferencia 20. marca, ktorá bola Tvorivá spoločnosť, o čom snívali proroci, ako keby otvárala novú etapu všetkého toho, čo sa bude diať teraz vo svete. Ja nemôžem si dovoliť povedať, že súhlasím s tým, čo povedal Igor Michajlovič na záver tejto konferencie, ale musím s tým len súhlasiť. Aj podľa mňa je to najvýznamnejšia udalosť v dejinách tejto civilizácie, ktorá sa udiela 20. marca. A vlastne tie, ako bolo povedané teraz v tej ďalšej konferencii, ktorá bola 22. maja, tie prvé zrnká začíname zbierať. A práve preto, ja neviem ani na to odpovedať, ale keď, ja poviem, ako som si to myslel voľakedy, alebo ako mi to bolo povedané, že keď sa pretne príležitosť s pripravenosťou, tak vtedy je toto práve, vtedy to začína fungovať. Krásne slova, Jožko, ďakujeme krásne. Priatelia, chýlime sa ku koncu. Veľmi všetkým vám ďakujeme, že ste tu dnes boli. Ešte zopakujeme, že môžete si voľne knihu stiahnuť, slovenskú verziu knihy Alatra, cez stránku alatra.tv a tam vlastne sú knihy a tam je k dispozícii. A rozmýšľali sme na záver a proste vo veľkej úcte k autorke knihy Alatra Anastasie Nových si dovolíme prečítať vlastne list, článok, ktorý napísala pri príležitosti tiež vydania tlačenej verzie knihy Alatra v roku 2013. Takže budem citovať vlastne autorku Anastasiu Nových. Drahí priatelia, na svet prišla kniha Alatra v tlačenej podobe. Je to základná kniha. Obsahuje množstvo prapôvodných znalostí, ktoré v človeku aktivujú duchovnú podstatu. Prirodzene už od prvých stránok môže vzbudzovať odpor živočíšnej podstaty, ktorý bude prejavovať svoje šablóny, ako je odpor rozumu, vyvolaný egoizmom, tisíce dôvodov, neodkladných záležitostí, len aby ste čítanie knihy odložili. Banálna lenivosť, strach, nepohodlie z toho, že danú preberanú problematiku nezvládneš dôkladne. No netreba sa podávať týmto provokáciám. Ako sa hovorí, poznať všetko je nemožné, ale snažiť sa o to treba. Keď knihu dočítate až do konca, dostanete odpovede na mnohé otázky, ktoré vás a každého človeka trápia o sebe, o svete, o spoločnosti. To vám umožní vnímať seba aj svet z úplne novej perspektívy. To znamená získať reálnejšiu predstavu o tom, čo sa deje okolo nás. Keď si knihu Alatra prečítate, odporúčam vám, aby ste si ju prečítali znova. Prvé čítanie pomáha zbežne sa oboznámiť s celkovým objemom informácií a prekročiť hranice podvedomých šablón a konvencií nášho vedomia. Druhé čítanie to už umožňuje preskúmať konkrétne znalosti v rozsahu celkových poznatkov obsiahnutých knihe, následne ich porovnávať, konfrontovať a analyzovať už z pozície nového vnímania sveta. Po druhom prečítaní odporúčam urobiť si týždennú prestávku a vo svetle už získaných znalostí začať pozorovať seba a okolitý svet. Pozrieť si správy na internete,
informačný obsah relácií v televízii, v rozhlase, v novinách a porozprávať sa s priateľmi a známymi na témy, ktoré ich zaujímajú a vypočuť si ich odpovede. Teda jednoducho pozorovať okolitý svet v kontexte znalostí získaných z knihy. A potom toto všetko preanalyzovať v súvislosti s informáciami v knihe Alatra. Ak si potom túto knihu znovu prečítate, ale už z pozície vami získaných skúseností z vlastného pozorovania, som si istá, že pre seba odhalíte mnohé z toho, čomu ste predtým nevenovali pozornosť, ale čo tajne ovplyvňovalo váš život, formovalo vaše názory a stanovovalo životné ciele, manipulovalo vašim vedomím a silou pozornosti. Znovu objavíte seba a spoločnosť, v ktorej ste doteraz žili. Budete ohromení, koľko dôležitých informácií vám pri prvom čítaní knihy uniklo kvôli ustáleným šablonám, ktoré vám boli nanútené zvonku. Tých, ktoré si bežný človek, ktorý sa nezaoberá seba poznávaním v každodennom živote, ani len nevšimne. Fenomén knihy Alatra spočíva v tom, že bez ohľadu na to, koľkokrát si ju prečítate, stále v nej budete objavovať pre seba niečo nové. A ak budete zároveň aktívne rozširovať svoj obzor poznania, tvoriť, konať dobro, tak sa kniha Alatra stane vašim blízkym a múdrym spoločníkom. Podstata je v tom, že kniha Alatra nie je len obyčajná kniha v bežnom zmysle tohto slova. Alatra, podobne ako duchovná praktika lotosový kvet, nemá vo svojom poznaní konca. Bola napísaná za priamej účasti Rigdena Japo aj nevyčerpateľným prameňom inšpirácie pre duchovných ľudí, nezávisle na rase, národnosti či vierovýznaní. Je to príručná kniha pre duchovného človeka a ľudstvo. Je to jedinečný nástroj na transformáciu seba samého aj spoločnosti. Kniha Alatra je voľne dostupná na internete. Každý, kto chce, môže si ju stiahnuť a podeliť sa o túto informáciu s celým svetom. Každý tak bude mať v rukách nástroj na premenu seba a spoločnosti k lepšiemu. Anastasia Nových. Priatelia, to boli slova Anastasie Nových priamo k vydaniu tlačenej podoby knihy Alatra. Ja vám chcem z celého srdca poďakovať vám divákom, ktorí ste tu dneska boli alebo si reláciu ešte pozriete. Tak tiež chcem poďakovať priateľom za naplňujúcu diskusiu a zdieľania. A na záver vás pozývam pozrieť si spolu s nami video, ktoré je založené na znalostiach knihy Alatra o vnútornom stave človeka. Ďakujeme. Život človeka tvorí rada vnútorných stavov v každom okamihu. Akému stavu dávame viac pozornosti? Láske, vnútornej radosti, harmonii, alebo stavu hnevu, zlosti, podráždenosti. Taký je potom náš deň. Úlohou človeka, idúceho po duchovnej ceste, je neustále udržovanie a hromadenie stavu vnútornej radosti, pocitu bezpodmienečnej lásky, vychádzajúcej od duše, stavu spojenia s duchovným svetom, pocitu jednoty a celistvosti. A tento stav osobnosť v sebe hromadí práve teraz a tu. Zaujímavé je, že slovo stav je príbuzný slovu obsah, v zmysle pozostávať z. Je to to, z čoho ty pozostávaš. A pozostávaš predovšetkým z toho, čo v tento okamih cítiš. V ruskom jazyku napríklad slovo sastajanie, znamenajúce stav, sa v priebehu času začalo používať v prenesenom význame, radikálne meniace jeho pôvodný význam. V dnešnej dobe môžeme často naraziť
na použitie daného slova v zmysle materiálneho bohatstva. Napríklad, ruský výraz on nažil solidno je sastajanie znamená on nahromadil solidný majetok. To prináša pochopenie toho, aký stav je vlastne vnútorný stav človeka v priebehu jeho života. Je to to, čo on v sebe hromadí. Aké hodnoty prevládajú v jeho živote? Tá skutočná hodnota, ktorú by osobnosť mala hromadiť, je vnútorné prežívanie lásky, vďačnosti, čistoty a jednoty s duchovným svetom Boha. Sú to pocity, vďaka ktorým osobnosť ešte za života v tele začína žiť duchovným svetom. Navyše, lepšie porozumenie slova stav umožní jej preniknúť do tajov niektorých vnútorných procesov a dáva plné pochopenia, ktoré sú samozrejme ľudskému vedomiu neprístupné, lebo ležia za jeho hranicami. Ruské slovo sastajanie alebo slovenský stav má viaceré významy. Miesto, poloha, hodnosť, spoločenské postavenie, trieda, status, bohatstvo a majetok. Vychádzajúc z toho, môžeme popísať prevládajúci stav v živote každého človeka. Stav, to je tvoja vnútorná pozícia, v ktorej sa nachádzaš práve teraz, v ktorej sa nachádza tvoja pozornosť. Je to to, z čoho ty pozostávaš. Stav lásky znamená, že ty pozostávaš z lásky. Vnútorný stav je to, čím sa ty stávaš vďaka pocitom, v ktorých prebývaš. Ak cítiš lásku, tak sa stávaš láskou. A v neposlednej rade vnútorný stav je to, čo v sebe živíš a násobíš behom dočasného života v ilúzii hmoty. Je to to, čo si poniesieš so sebou potom, čo vystúpiš za hranice tejto ilúzie a to, čo bude určovať tvoj ďalší osud. A pokiaľ si behom života v tejto ilúzii hromadil vnútorné pocity lásky a stal sa jeho súčasťou, tak potom po odhodení svojho hmotného obalu sa staneš tým, čím si sa dokázal stať v tomto čase. Stávaš sa láskou.